Máme tu nedeľu a ja tu mám pre niekoho z vás odkaz od osoby, na ktorú myslíte. Pozrieme sa dnes, pre koho to bude. Financie a kariéra. Takže je to pre niekoho z vás, koho ten milostný život ovplyvňujú nejaké financie, finančná istota. Jednoducho je nejaký faktor finančný v živote vašom alebo toho druhého človeka, ktorý ovplyvňuje nejako ten milostný život. Takže môžeme sa pozrieť najprv do tarotových kariet, aby sme videli tú situáciu a potom na priame odkazy od tejto osoby. Aká situácia to je? Alebo čo máme vedieť o tom človeku alebo o tej našej situácii? Jedna karta mi tu vypadla na bok, takže máme tu 5 mincí, čo znamená, že buď vy chýbate tomu človeku, alebo ten človek chýba vám. Je tu nejaká možnosť, nejaká príležitosť, nejaký krok, nejaká ponuka a súvisí aj s nejakou zmenou, alebo je tu teda koleso šťastia alebo osudu. Ale inak naozaj sa to môže týkať aj financií. Možno niekto má nejaký nedostatok financií, možno ste to vy, možno je to ten druhý a možno ste vy alebo ten druhý ponúkal nejakú pomoc alebo vidíte nejakú príležitosť v tom, ako to posunúť na nejakú lepšiu úroveň. Ale máme tu väžu, takže niečo tu ako keby padá. Pozrieme sa ešte ďalej. Takže táto karta naznačuje možno aj nejaké ukončenie, keďže je to 10 palíc, i keď je tu vyobrazený obrázok takej veľmi silnej vášne, ale na niečom to tu padá. Na niečom to tu padlo a muselo to tak byť kvôli niečomu, čo ešte vlastne nevidíte a neviete, že prečo to tak vlastne bolo a má byť. Každá situácia nám prichádza, aj tá nepríjemná, v náš prospech. Takže tuto niečo padlo, čo nemalo tie pevné základy a ide o to, aby ste vy v živote mali tie pevné základy, aby to bolo všetko postavené na niečom pevnom. Takže ja tu cítim, že tu prišlo k osudovej zmene, k nejakému možno ukončeniu. Niečo jednoducho tu padlo. A my sa ideme pozrieť na priame odkazy od tejto osoby. Nedokážem ti to povedať, ale milujem ťa. Chcem sa ťa dotýkať. No už nám tu anielik padá, ale no pri tejto správe si pre mňa tá pravá. Takže 44, čo sú aj dvojplamene niekedy. Nechcem ťa trápiť. Som zmetený, neviem, čo chcem.
Nedokázal som si priznať city k tebe. Vidíš do mňa a to ma znervózňuje. Na spodu balíčku máme veľmi na mňa tlačíš, potrebujem čas. A ešte sa pozrieme do ďalších odkazových kartičiek. Veľmi skoro. Trápi ma, že nie sme v kontakte. Mám ťa plnú hlavu. Čo s tým? Strátil som toho už veľa, neviem. Nechcel som sa zamilovať, len si užiť, ale stalo sa. Áno, cítim vášeň, vášeň, vášeň. Tak tu je taká spalujúca vášeň a padá to rovno pod tú kartu 10 palíc, ktorá to aj ukazuje. Je to veľmi, veľmi silná vášeň. A ešte na spodu balíčku máme, áno, už druhýkrát, dusím v sebe hlboké pocity k tebe. Neviem, či som tie karty dobre ukazovala, možno som to zle nastavila tú kamerku, ale prečítala som, čo bolo potrebné. Pre niekoho z vás tu tieto odkazy boli a všetkým vám prajem krásnu nedeľu. Dovidenia.